Ďakujem ti, Filip. Som rád, že si tu práve ty. Teraz viem, že naša dcerka dostane tú najlepšiu starostlivosť. Všetci robíme, čo je v našich silách. Tak, teplota 33,7. Skúsime nahodiť srdce a skočte po halenu. Viem, že je to pre vás ťažké, ale reálna nádej tu je. Hovoril som s kolegami z Prahy. Pred rokom tam zachránili chlapca, ktorý bol vo vode pol hodiny. A prebrali ho bez následkov. Ďakujem, Filip. Takže ideme na to? Poďme. Idú defibrilovať srdiečko. Niečo sa deje? To je dobré znamenie. Koľko jej dáte? 60 žablov. To nie je priveľa? To mi. Nie, je to akurát. Takže, ak sme všetci pripravení, poďme na to. Nabité. Pekný sinusový rytmus. Niektoré deti sú neuveriteľne húževnaté. A teraz čo? Počkáme, kým bude mať normálnu teplotu, potom skontrolujeme pľúca a začneme preberať a extubovať. Ale keď tie mozog bol tak dlho bez kyslíka, tak sa môže stať, že... Janko, teraz nad tým nepremýšľaj. Netráp sa dopredu. Lena! Teplota nám stúpla už na 35. Dostatočné, dievčatko. Pomaly začneme znižovať sedatíva. Potom budeme zase čakať? Nič iné sa robiť nedá. Ako dlho potrvá, kým sa preberie? Pár hodín, ale... Viete, nikdy nie je isté, či... Či čo? No, či sa preberie a hlavne v akom stave. Preberie sa. Musí sa. Ja tomu verím. Teplota 36,5. Ja sa asi spláznem. Spláznem sa, keď nebude v poriadku. Čo jej vlastne hrozí? Strata zraku, sluchu, reči. Amelka, Zlatičko, to som ja, maminka. Počuješ ma? Prečo nereaguje? Entropia skoro 85, o chvíľku sa preberie. Amalka, miláček, som tu ja aj tátinko. Počuješ ma? Sme tu s tebou. Teraz hovor na mňa ešte. Ahoj, Amalka. Sme tu obaja. Počuješ ma? Vidíš nás? Pamätáš sa, čo sme si sľúbili, že ťa zase niekedy zoberiem do toho super detského kútiku. Pamätáš, kde sú tie farbné loptičky a kde rada skáčeš a kde je ten nafukovací hrad pre deti a... Chceš tam ísť? Pôjdeme tam spolu? Zlatko, Zlatko, si v nemocnici, ale sme tu spolu. Dobre, všetko zvládnem. A Meli, teraz ti trochu zasvietím do očiek, tak sa nezrakni. Aha, zrenica symetrická reaguje na svetlo. Babinsky negatívny, je to dobré. Zlatko, zoberieme ťa domov, ale ešte chvíľku, tu musíš ostať. Ja sa strašne bála. Strašne ťa ľúbim, vieš? Takže... Nemusíme báť. No, ešte sa na ňu musí pozrieť neurológ, ale základné funkcie sú v poriadku, bude to dobré. Ďakujem, páni, ďakujem. Ja neviem, ako sa vám mám odvďačiť, ďakujem. Takéto chvíle sú aj pre nás odmenou. Áno, to vie dostať aj starého cynika. Bože, Filip! Ďakujem, si skvelý chlap. A si perfektný lekár, naozaj, ne, vážim, máš to u mňa.